Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Najprv som začala spávať s Fredom, potom sa mi do cesty priplietol aj Janči, no a nakoniec som si líhala aj s vášnivým rokom. Tak sme si pichli, však? No a nakoniec sme spolu s Fredym, Jančím aj vášnivým rokom spali. Viete, sú aké sú tie spojovateľky kravy? No. Všetko popletú. Aha. Strašne dlho to trvá. Prevoláte aj celý maj. Prepáčte, spadla mi hlava. A Robina, ktorý ide byť Fica, tak by ani nebol. Pardon. A ako ste sa dostali na ulicu? Ťažko povedať. Zrazu som sa tu ocitol. Teba sa teraz nikto na nič nepýchy. Vítajte, pomáhaj bo! Ticho teraz, Havino. Vítajte, pomáhaj bo! Aj vy túžite jazdiť autom, z ktorého by ste sa chceli pozerať von? Aj vy túžite jazdiť v... Toto bude veľké dneska. Joj, to by bolo úžasné. Vždy by som si zobral so sebou svoj Hubbleov teleskop. Chceli by ste, aby vám vlasy potřebu... Ďalej, zopár drahokamov... Čo sa to volá? Diamantov. Karči? Hovorí ti niečo slovo kardiostimulátor? Lajči? Ale čo keď bude pršať? Ty si chcel kabriolet, tak mi tu nefňukaj. Ako počas daždivých dní pomocou 20-litrového vedra čo najúčinnejšie odstránime? Skvelé, Lajči. Odteraz si vždy so sebou na cestu jazdy autom? Skvelé, Lajči. Odteraz si so sebou vždy počas cesty jazdy autom? Túžite, aby vám vlasy počas jazdy autom voľne viali vo vetre, mali ste pocit slobody a cítili ste sa, že nesoplíte a nekakáte a normálne, že idete? Mečiara po nociach straší Miki a Robino. To je nadpis. Toto nie je nadpis. Čo hovoríš na to, že Branislav Záhradník začal chodiť s Martinou Špindlerovou? Šindlerovou. Špindler. To je taká hora, čekáš. Špindlerov mlyn. Špindlerov mlyn. Ako na to prišiel, sa ho opýtal Peter Bully. Toho budem voliť. V kategórii o minútu neskôr. Chcem byť ako Dolly Buster. Kto? Dolly Buster. Tu budem tiež voliť. Som čakal. Som presne. No aj fúzi.
chrúňa, táto vysme. Táto to vysme, tá. Chrúňa. Ty dlhé vlasy máme tu. Chrúňa. Tá chrúňa, táto vysmech. Chrúňa. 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 Dobre. A kto z nich ako prvý opustí auto, prehráva a vracia sa žiť späť do stoky. Medzi chruboplodné motky. Na nič nerozháče. Naši súťažiaci pony! Na nič nerozháče. Dispera dementato! Nič nerozháče, dementato! Mama moja! A vy, milí diváci, ich môžete 24 hodín sledovať. Spovedal René Vosička. Meso na prírodno, hovädzie meso na prírodno, to neverím. Ale... Presne, na Slovensku sa nevyrábajú husy. Ako pinta si to môžeš dovoliť. To ešte o tých meteoritoch, to by som ti zožral, dobre? Ale to, že tam podávali meso na prírodno, hovädzie na prírodno, neverím. Prečo? Ale prečo sa opravil? Nevadilo. Tak sme pekne išli. Prdele. Ovec je naprírodno, no. Tak to by som ti ešte uveril, ale že sa tam podávalo prírodno, hovec je naprírodno, to nie teda. To nie, nie, nie. Prírodno na hovec je. To ma rozčuluje. Ty ma rozčuluje teraz. Počuť. Tato, že... Šuchruňo, tak povedz ty, nie? Tato, že má otca. I syna, i ducha svetého. Tato je normálne. Dobre. Ale jak môžu mať 200 litríkov, keď nerobá nič? Ty počúvaj, že lebo oni majú pod sebou ďalších 10, čo taješ nerobá nič. Puco, to je ja tomu to nerozumiem. Počkaj, to sa, ja som to ale veľa je tých nádavok tam, myslíš. Nostalgiu, to je nákazlivé. Nevadí, dáš acelpirín, vyliečíš nostalgiu. Ale povedz mi ty, na čo sme sem my došli. Prírodno na hovädzie. Ďakujem a do vyfajčenia. Do vyfajčenia. Ja to si nevedela spomenúť, že čo sa robí. Nech sa fajčí. Do vyfajčenia. Ježiš, toto je ťažká robota, Zuza. Pretože tam sa odohrá... Toto slovo mi napríklad nevadilo. Odohrávali, chápeš? Zuzana ma zabila, keby ma počula. Takto parodujem. Pardon. V našej reality show vyhúlený... Pre, ja už nevládzam byť v tej vani. Poď sa so mňou vyťvachtať, prečo ma to napadá? Mňa napadá samé sprosté veci. Ja už to nevládzam robiť. Ja chcem hrať rozborila. Ty chceš kabriolet z krokodila? To ti vyšlo zdravo. Alebo ne, ty si si už aj ten kábel zežrala, že ti vlastne na čom nemám ani stáť, či? A tebe nevadí, že vypadáš ako roztáhnutý pelikán? Ja to neznám.
mámu jak pelika. Vypadáš jako rozpálený. Akože, až mi zle došlo. Alebo ne, ty už si aj ten kábel zežrala, že ti vlastně na čom nemám už ani stát. Roztála si paprče raz, dva, tři a manžela museli zešívat, co letěl do skrině a přistál v televizori. Ke to divé matře, rock'n'roll mi drncí v kecké. Vaše auto už dávno nezvládá designovou podobu doby. Ja som varíroval. Každé ráno vstanem a trávim raňajky pred oblokom, pozerajúc na parkovisko pred našou bytovkou, či už všetci susedia odišli do práce. Tak sa ja hanbím, až potom sa odvážim ísť pre svoj kár. Vaše auto. Bylo to vidno. Máš to na rychači? Prepad! Ani se toho nehni! Počkej, Petr musí strašně směšný otec. Nadává tým chlapcem. Já bych to začal smět. Čo jsem ti hovoril? Tá, ale kvůli tebe, Morika, ne kvůli peňazom. Tá to dá logiku. Bas. Bas. Úplná skratka. No a keď mi došlo tak zle, že jsem tak má... No. A pamätáš, keď si mi servírovala to ruské vajce? Pamätáš? No, jak mi začalo být zle. A čo sa tak mala prožiť? Zbúbalo ma. Ale odkedy si mi poradila jesť jogurt obohatený? Jogurt. Ale odkedy si mi poradila... Dobré to je. Na to povedz. Ja sa na ňo nemôžem pozrieť. Odkedy si mi poradila jesť denne jogurt obohatený o urán, moje problémy razom zmizli. Môj žalúdok sa rozstavil. Vidíš, ako teplá vec. Som naozaj veľmi rada, že sa ti polepšilo. Tak má naplo, že som mám kompletne celý... Pamätám, ale kúpili sme novú sedačku, vytapetovali sme, vyčistili sme... Čo robíme, ženy, keď one... Tepujeme. Ale to nie je všetko. Kormidelník v lode.
Ahoj, ahoj. Tu je vaša najobľúbenejšia moderátorka a vaša najobľúbenejšia show Late Night Vyhulený. Vyhulený malý bobor, však Zuzanka. Áno, áno, Finťa. Nevadí, Zuzanka, Finťo, poď ďalej. Ďalšia situácia. Predstavte si. Posuňte mi to. To bolo trošku také rávokar smiech. Prečo ho radšej vôbec nezastrelíte hneď? A ako sa dozviem, či zostal pri polovačke, po polovačke? Pichnem si jak do melona, ha! Skákam jako fusokla, ha! Poď mi to ukazovať. Keby som ti ja nedala 700 tisíc, tak pozeraj na mňa, prosím ťa. Pozeraj sa hin tam, telku pozeraj. Pozeraj na Lebo ja už vidím v jeho očiach, že čo povie. Tá, ty sa čo chceš, jak chrúňo? Chrúňo. Tá na to by, akých majú piponov, Morika, nie? Tá, ty ne Janči, tá ja keby som tebe nedala 700 tisíc, tak tiež máš tiež chrúňo. Ne. Není to úplne v mojom pohľade. Tati, ne Janči, bo ja som ti dala 700 tisíc, aby si nemal pipoňa, ale kolibri. To učí teraz, budem oné. Tamorika, neviem. Kolibrik pekne píska, neúprimný, no. A bejsbolka prijama. Prijama čara. Prepačte. Keby som ja tebe nedala 700 tisíc, tak ty máš tiež kolibrika a nie pitona. Tak, piton vrtkavý, veľký vo vode. Toto ja nepochopím. Čo, Julka? Nič, nechaj sa vyrušovať. Nechaj sa vyrušovať. Prečo ja, keď pozerám activity show večer v televízii, musím čuchať tieto smradlavé ponožky, Michal? Áno, mám milenca. Milan, čo sa blíži? Tam my potrebujeme toho Petrola. Ako záhradníka? Nie, ako inštalatér. A nemáš rád rock and roll? To si povedala veľmi múdro. Ja na teba, Linda, dám pinda. Dano, ja ťa počujem smiať sa. A dočka, však si hovoril, že ten oný, žinčica ti najviac chutí. Povedz to na začiatku všetko. Nemusíme nič hrať. Áno, on mi je aj tak ako ľudský, aj fyzicky mi tak ako najviac chutí. Čo sa smeješ?
prečo to nie je smiešné? Ja neviem vlastne, aký som. Vieš, že či som homosexuál, alebo nie. No, s týmto účasom určite. Dobre. A teraz mi je najsympatickejší Žinčica. Do? Žinčica mi je aj ľudský, aj fyzicky mi najviac chutí. Si strašná. Čo zase? A máš najradšej rock'n'roll? Nemáš rád rock'n'roll, ty. Ja nemáš rád rock'n'roll! Nemáš rád rock'n'roll! Máš najradšej rock'n'roll. Ty ma dostávaš. No dočka, však si hovoril, že ten Žinčica ti najviac zone... Ty už sa z toho nedostaneš proste. To je konec. Ktorých pravda zvíťazí síce pomaly, ale isto... Dosť. A keďže bol veľkým fanúšikem... Kikem. Alebo sa ich budete snažiť predávať ako vidieky zo suvenýra? Tak to ma teší, že je zodpovedný. Ďakujem za rozvoj. Rozvoj Slovenskej republiky. Nechcem byť jak madracka, co si každý pomacka. Prečo sa smeješ? Ja! Kurne šapa. Ja som prišla o všetky vnútornosti. Ja som schudla z 3 kila teraz. Neznášam tie 2 mesiace, neznášam, fuj. Ale máme... Máme? Máme! Uchopíme mačetu do dvoch rúk. Pozrieme sa, či za nami nikto. Či za nami. Aké jednoduché. Uchopíme kameru. Lebo mi hovorí kamera, rozumieš, tak čo? Ty počúvaj, Laciky, ten papagaj tam fakt bol? Ne, ten papagaj som zavádzal. Jasné. To je strašné, jak toto je to. Púco ten. Ty počúvaj, Láciky, a ten papagáj tam... Ty počúvaj, Láciky, a ten papagáj tam fakt bol... Ale ne, ten papagáj som zavádzal. Kruci, nás sa to nedostavím teraz. Ja by som tak si hovoril, že nepočúvaj ho, nepočúvaj. To sa nedá, vieš. Počúvaj, Laci. Stále menej. To prčic! Dobre, už. Papagaj. Ten papagaj som zavádzal, však to není vôbec cipné. Ale ten papagaj tam fakt bol? Ale ne, ten papagaj... Krucinál! Keď ti dám akože pusu, tak sa premení, nakrátcom sa to idem ešte raz. A nebolo by lepšie, keby ste s tým nešťastným maturantom... Dokonca ho vraj obrezovala mokrým vrechťom. Obrezovala mokrým vrechťom. Ale veď ty si falošná žaba. Denka som jak táto tycka, veď je čerstvo rastné.
Ty tak vraz. Dlouhý. Skoro prejel to. A vy tak vrazil mi to. Mafia. Slovo, pri ktorom husacia koška na tele tvajrie svoj nad... Vítajte, pomáhaj bo! Je... Nesamé rumy, rumy. A nasadneš do uzimane... V zime tvoja teplo vyhrievaná chrbtica z domáceho krbu od manželky a z postele, keď prídeš do svojho uzimeného auta, okamžite ťa začne bolieť kríže. Také niečo mať vo svojom aute. Tvoj šok z tela zažije pauzu. Stalo sa ti v zime, že keď vojdeš do svojho auta, okamžite sa začnú boleť kríže? To dá, no, ale už dobre to bude. A vám sa nepačia... Prečo ty tam tak pleštíš oči? Lebo ja to prežívam s tebou. A ja mať vaše roky, cingrle. Čo som povedala? Ja mať vaše roky, cingrle, bimbrle. A vám sa nepáčia reality show? Tak čo sa mi smeješ? A dávno sa pozerám. Ja som nikoho nechytala. Jaro, nikoho som nechytala. Ne, to tam nedávajte. Ne, to ne, to. To akože, to už je rozvod. Ja mať vaše roky, cingrle, bimbrle. Vám sa nepáčia reality show? Ja mať vaše roky, cingrle, bimbrle. Vám sa nepáčia reality show? Dajte ho dolu. Ja mať vaše roky, cingrle, bimbrle. Tá Luisa je strašne pripečená. Ale nie je Dolly Buster tak trochu Češka, tak trochu Nemka a tak trochu je Švédka. Ale ona je pornoherečka. Nebol by s ním problém. Dobre? Ale ona je pornoherečka, nie? Nebol by s ním problém. Ale nemôžeš mi to ukazovať. Ale mi to ukazuješ. Čo robí večer? Beží svoj posledný kilometer. Ten svoj... No, on celý deň behá, vieš? No. Vaša žena už nikdy nebude chodiť. Ale to je strašné. Je, ja viem. A navyše... 24 hodín denne bude musieť byť pripútaná o lôžko. A to je strašné. Ty si také prása. O lôžko, pán doktor. To sa na mňa smeje. Na lôžko, nie? O lôžko. Pripútaná o lôžko. Tebe to nestačí. Ty by si zblajzla aj tréner. Co pasikového. Ale ne tréner, lebo tréner není pásikavý. Môže byť, ktorý môže byť. Joši, nechaj tak. Mrdy, mrdy! O, ideme sa učiť odolávať, takže moja hypnoty. Ježiš, ja som tam zabudla s tým kuračom, že upeč ho. No predstav si. A už je na stole. Kde sa vzal? Kde sa vzal? Ja som... Predstav si. Ja som... Jak vzniklo v pokre. Jak? Stačí aké osvietenie? Aj toto kura by mohol byť olympijský víťaz na 100 metri. A ešte by nebol ani Prdeli dvie utačení. Prdeli to je. Ha!
Moniko! Ako to? No, lebo v okolí som bol jedin. Som nebol jedin. Som vedel, že tento chor. Som v okolí jediná z Rudár, som nebol. Nebol som, áno. No, však čo? Však to máme, všetko. Čo my máme najnovšiu ono, LCD, ono, televízor, 16. Prepač, aj keď ti vidí tie tvoje oči, tápaš. Ty aj takhle cíkaj, však on šifruje, ne, kryje sa. Jaj, a ty kde si ho zohnal? Cez Alexia. Čo šifruj? Hned na prvom stretnutí sa na balkóne zjavil párik supov. Áno, dobrú jedu. Tá po tebe len chruňo môže byť, ne praotec? Joj. Babi? Má, trošičku výpadky. Mám čo bolo, čo bolo? Však ty máš, že tá, ale... No, že ste hovorili, že žijete v jaskyni. Ale to je pravda. Hej? Áno, to je pravda. A prečo? Čakal som túto otázku. No, prečo? Ja sa chcel ešte spýtať, že či sa nespýtate, prečo. No dobre, tak to máme natvičené a ideme. R... Vidím, že si dobrý chlapček, predo odo mňa dosť... Nazdar, chlapečku. To jsem já, tvůj poštěváček. Mikuláš! To je jiné. Pojď rychlo, padá slnko. Bang, bang! Idem zachránit ju. A najviac si ma naša... Tak ja teda padám, idem na Havaj. Viežukem. Viežukea. Viežaké. Nechceli by ste na závere svoje ešte to... Čiže? René je tak trošku jednoduchý. Zase sa rám na strast. Takže jedle! My sme naozaj všetci nesmierne radi, že sú tu aj naši kolegovia z Česka. Počkaj, to sme... Čau, bylo šílenci, sme rádi, že môžeme byť tady. Ja som myslel, že trošku som Tereza Pergnerová. Á, jasne, ja som kráva. Sme naozaj všetci nesmierne radi, že ste tu s nami. A my sa teraz pozrieme do vily. A... Přesne tak, pôjdeme sa pokouknúť. A čo ty do mňa vyskakuješ, Morika? Tá 3 týždne som preč, týždne som doma a ty vyskakuješ do mňa, Morika? Táto dí... Nie... Do... Ja tomu nerozumiem. Ja tomu nerozumiem. Čo provokuješ? Čo provokuješ? Čo spopá bolí, ty? Si, ale ešte sa budeš smiať, takú, keby som nemal nohu do labanu, ťa zabijem. Bežíme. Nie, ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem tomu. Ty čo provokuješ? Chceš byť chlumkavý? Áno? To skrál by nič peta. A keď som si ho tam strčila do zadku. No a tak som akože chodila, tak... Škoda. Ale dobre. Táto, nevyskakuj do mňa, tati, jak rátlik. Táto, ti ešte... Ja som si raz merala v teplotu a potom som si ho tam nejako zabudla, ten teplomer. Ty bez taký zúfalý pohľad na mňa, že... Perke, započúvaj, ty ma musíš neustále... Čerušovať? Jo, ne, iste.
To je show. No, to je. Tuto vrje. Jo, to jistě, taky. Počuvaj, Tereza, musíš mě neustále... Perkeza, a ještě běžně rovno. Žádná Perkeza. Promiň, Perkezo. To bylo sorok 43. groku. Aj. God groku. Perkeza, ahoj. Já jsem to posral, to nehrá. No, že jsem velmi slepý. Toto je vyhulený malý bobor. Toto je vyhulený malý... Bobor. A my máme pro naše diváky i pro naše soutěžící připravené také malé překvapení. Že já vedím slovensky. Toto je vyhulený malý... Bobor. A my máme pro vás diváky i pro naše soutěžící připravený malý... Prosto, připravený nepovím. Připravené. Toto je vyhulený malý bobor. Bobor. A my máme pro... Dobré, běžíme. Bude na mě krdze. Ten zvilý. Prepač. On si nepamatuje texty. Kráva. Já těbě zabiju! To je telefon. Já paní mě ponímaju. Pozvoň ruské velitelstvo, velvyslanectvo. To nemáš být. Zkoušel jsi už sex cez telefon? Deset. A půl. Takže 15, máte? Dobré. 10. A půl. Nechajte tak, chalani. Stejně v priemere u nás na Orave sa grcie najviac. 10. Desať a pôl. To mu mi dáš vytrikila. Vieš, čo je forno? Oni sa tak rehocovali. Ale to je forno. Vieš, čo je forno? Nechajte tak, chalani. Stejně sa v priemere u nás na Orave... Bluje najviac. Je super. Je super. To s tím oko bylo dobré. To byla kartička. Dve plazmy a jedno video. Já za to stojím. Sedím. A jak vážně jsem to povedala, že? To je jak v maratóně. Bežec, čo beže dlouhou trať, i prvý pretne cieľ. Najviac fotený. Zlé mi došlo. Tak čo bude mať kusaj na večeru? Tana! Hombres, prišla pošta. Ty bogo, vždy to vidím, že to je ešte raz, poď. A potom sa nesmej. Gratulujem, máme Vieva. Špina charakter je to, to si povedzme. No, a čo keď nás, není ti to podozrivé?
Všetko sa mi vyzulo, dobre. Fuj, to bolo moc pekné, teraz som sa zlatol. Ahoj, Pinda. Joj, to som rád. Tebe som celú dobu držal palce. Áno. No, no takto ďakujeme, lebo rastí mi takto ti, že ahoj. Tak čo, Pinda, dáš si niečo na pitie? Áno, ďakujem, neviem. Pán hlavný. Chceš? Jak to ten Petr s těho může? Ještě si... Kukos, jak to ten Petr s těho může? Na to se psychicky nepřipravíš. Hova to. Ty tak z ničeho nič. Pán hlavný. Já se to bojím. Dobre. Pán hlavný. Sorry, ale už to čakám. Ty vyhrávaš ešte 30 metrov za kamerou. Dáš si niečo na pite, Pinda? Áno, ďakujem, nedám. Neviem, prečo. Pán hlavný. Nenadlžuj to, ja to nedal rád. Tak Pinda, dáš si niečo na pitie? Áno, ďakujem, ne. Čo máš za úsmevku? Si môj zmenil. No dobre, poďme rýchlo. Pán hlavný. Tak čo, Pinda, dáš si niečo na pitie? Áno, ďakujem, neviem. Pán hlavný. Čo chceš? Raj. Ja som mohol hovoriť, hraj. Prepačte, to som vôbec nečakal, že to urobím. Nech sa menej vody. No, ešte má ošpricu. Pán Vojtek, môžete to ísť utrať, prosím vás? No, nič mi nevychádzalo, absolútne nič. Ani, presne, ani kúsok, presne, ničo, presne. nič nezapadalo do seba, nič. Hrozný rok to bol, hrozný. Absolútne no. Nič mi. A vy si na niečo konkrétne spomínate, čo nič vás neprekážalo? Toto napríklad, to nič, no. Čo nič vás neprekážalo? Nazdar, Roman, ahoj, ako sa máš? Ahoj, predstav si, včera mi... Placi, ale to fakt sa nedá. Sketch bude mať 15 sekúnd, ale oni pokazení budú 2 minúty. Nazdar, Roman, ahoj, ako sa máš? Ahoj, predstav si... To strašne dobre to bolo. Viem. Ty asi v poriadku, človeče? Ty bol si v nemocnici, nemáš nejaké následky? Ja to mám tiež námalé. Ahoj, predstav si, včera mi padla na hlavu tehla. Ach, Bože. Ahoj.
Prečo? Neviem, ale toto je dobrý skrič. Ahoj. Predstav si včera... To sa tak nedá. To sa nedá. Ahoj. Predstav si včera... Rano! Jože, Jože! To je strašné. Ale toto je strašné. Ale však čo ťa tak rozosmeje? Ja neviem, Roman, keby si ho vidal cez tie brýle. Ahoj. Predstav si včera... Dáme ti pauzu. Poď sa vyválať. Ahoj. Predstav si, včera mi padla na... Ahoj. Predstav si, včera... No a... Nudnú pyrotechniku, hej? Hm. Čo ide ďalej? To je aká? Prepáč, to som dokašľal, hej. Je to dosť nudné, ale sa to veľmi bezpečné. Je to dosť nudné. Je to neskutočne nudné, ale za to veľmi bezpečné. A ide s týmto biznis, s týmto tu? No tak, konkrétne z týchto svetlíc som minulý rok nepredal ani jednu. Počujte, tento nevybuchujúcu... Čo to je petarda? Zdravím. Zdravím. Tak, čo to bude? Je to tekilo. Dvoj tu? Nie, bez ľadu. Dobre, citrón vám nedám. Čo je takto dobré? Dobre, to bolo. Bože môj. Čo sa stalo? Môj strýko bol veľký fašista, takže v pivnici by som iste nejaký našiel. Nezúfaj, Karči. Moja babka lízala Geringový tanier. A tak som je jeden čmajzol. Má to niečo spoločné so slovom bakelit? Ale kdeže? Satelit je vlastne antána. Dobre, bežíme? Ja to som ešte není prijal, pake. To je skvelé, Lajči. To by som si možno konečne v repríze mohol pozrieť svoj obľúbený francúzsky film Letušky to robia rady. Lajči. Mátka, čo sa vie? Zatelit je vlastne anténa. Presne si na mne, vieš? Presne úplne na mne. Ja idem rať, ale tento... A máš takú peknú onu, modrú čapičku, že som ideme. Videl. Ale kdeže, Karči, je to veľmi jednoduché. Čo na to potrebujeme? Ja som to vedel už keď som ti hovoril, že to je veľmi jednoduché. Taká vilka, jak na Orave, vieš? Ako deja vu niečo, aj? Ja nič som nepočul. Ja som presne vedel, že to príde. Toto je nehrávne. Ale prečo? Ja neviem, ja som nejaký odveci úplne. No konečne. Ja môžem aj odísť. Ne! Tak čo, vybraj si... Vy neser má? A aký je to pocit byť tak zrazu slávny? Je takto, no. Vieš, lebo sláva... Ale nie, ako už ma to začína rozčuľovať, ti poviem úprimne, vieš? Lebo my... Ako, no, chápeš? slávny, furt. Ja už potom neviem ani čo mám rozprávať potom. No, dobre, poďme rýchlo. No. Dobrý deň, pán Fazekáš. Bop! Ladni, Nero! Pán Fazekáš, no čo vám priniesol zlatočky a miločky požiarník? Požiarník. Vidíš, jak si ma vyhodila teraz? Čo sa smeje?
Peter Bully chodí po Slovensku a skúša jednotlivcov zo slovného jazyka, slovenského. Peter Bully chodí po Slovensku. Peter Bully chodí po Slovensku. Peter Bully chodí po Slovensku a skúša. Peter Bully chodí. Nechaj tak. Peter Bully chodí po Slovensku a skúša jednotlivcov zo slovenského jazyka. Skús. Peter Bully chodí po Slovensku. Nie, ideme ešte raz. Ne, už to. René počúval pozorne každé jeho slovo a máme pocit, že to aj pochopil. Bully? Ja som úplne rozbitý. Ešte raz. Peter Bully chodí po Slovensku. Mu jednu trestnem. Toto není norma. Chceš pirule? Prišiel som na rastcestie a teraz je doľava alebo doprava? A ja že do vily. Tak som bol vo vile, no. Prdele! To tam môže. Ja si musím dať nejaký oný drink. Náš skvelý Peter Bully sa stretol konečne s Ruskom, aby si povedali niečo o budúcnosti a prešli si detskú hru v kocky. S Rudkom, nie? Nie, s Ruskom. Aha. To je preklep. Som Valíku a nie... Hodelníka! Pardon, ešte raz. Ale toto urob, to je dobré. Valíka! Si to zahral skôr, ty pako. Teraz, ak prišiel... Veľa, musí urobiť to. Až potom na toto? No, no. Ja som chcel, že prezvala sa Valíku. Ticho v studiu. Dobre! Prepač mi to. Prepač. Nevadí, nastrihneme to. Nastrihneme, ne? Prepač pomaly. Valíka! Áno, macocha. No, Valíka, počúvaj. A nerehoď sa mi to, lebo ti dám prebrať pomarančo z jablka. Valíka! Volala som Valíku a neho... To v živote nenatočíme. To je... Ale tam žil do role. Ale tak nabudený. To nenatočíme. To proste nenatočíme. No my to máme, my sme hotoví. Poďte vy. Valíka! Stále beží kamera. Kto si? Krásna divá. Hádaj, jasný pane. Tváre za... Tváre. Tu, obúva si lyžiarku v celku. Je obutá. Idem do Ameriky. Raj. Raj. Som sa nevidel pozrieť. Prepačte, toto bol naozaj. To malé, sme sa tam nezvesti. Tak, čo ťa pouče? Ty si bol v Ríme a nevidel si pápeža? Nie. Ty fakt si nevidel pápeža? Nie, prečo? Človeče, však ísť do Ríma a nevidieť pápeža, to je ísť ako do Lisabonu? A nevidieť samopal.
Sorry. Gejza, prečo so mňa nespávaš? To ti smrdia nohy. Ty máš bylinku. No a? Veď aj ty. Dobre, ale u ženy je to niečo iné. Ty nejdeš dopredu, ty chlapec. A do ti sa to môže, že chodíš peši? Do ti sa to môže? Čo pána denervuje? Pozvoním z komórky policiu. Čo hovorí? Že má v komórke policii, policu. Ale prosím ťa, víš, koľko má moja mama v komore policie? Počúvaj, ale že aby možno aj mňa videla kamera, víš? Uá! Čoha, čo si chorý? Ukáž sa. Pipi! Chlapci z HZDS majú taký dosť zvláštny zmysel pre humor. Taký, ako by som to povedal, taký škodoradostný. Možno na to dopliatia ich kolegovia. No uvidím. Ešte raz dopliatia. Slovensko sa zase raz zaskvelo. Pekne prosím, do dnešných dní si všetci mysleli, že mamuti... Ešte ani raz. Ty kokso. Mala, musím už ísť, bolo mi fajn. Potrebujem o číslo väčšiu. Tak si to uží. Neublížil som vám. No, a to svetlo? Ideme na to? Tak tentokrát to pán premiér skutočne prehnal. Nevadí? Ideme ešte raz. Už tu. A keď si na... Fú, jak ma to lízlo. Neverili by ste, ale je medzi mi, týmito... A to je pivo. Je pravda, že ste mali ako prvý na Slovensku video? Na, Danieli, jak na Slovensku? Ja vás poslúcham. A keď aj minete a ušetríte a dajme si oné peniaze nejaké, dajme mne. Dobre. Môžeme, bežíme? Ešte silnej? Áno. A... Kretene! No dobré toto. No dobré si to, ale si to... Nebuchol sa ťa moc? Ne, ne, ne. Ja som si to tak náschoval rozhodnal. Ne. A sme späť, pomáhaj bo! Karči vôbec nechodí na lyžiarské kurzy, vôbec nechodí lyžovať, pretože lyžovanie je pre neho veľmi drahé. Ešte raz, lebo kurzy neviem, jak sa ti tam dostaviť. No tak nejak, že mi to ušlo. Ideme. A druhá správa je, že ešte strašnejšia, že? Lyžiarske balice, adekvátnu výstroj a dve rozbušky brigádnikov, mučeníkov Al-Aqsa. A dúfame, že jeho krásne nízko položený tón budeme opäť niekedy v budúcnosti môcť počuť. To pytla na konci. Kretén na konci to doká! Čo sa stalo, Karči? Bože môj, Lajči, to je ale smola. To je ale smoja. Čo je? Smoja? Čo sa stalo, Karči? Bože môj, Lajči, to je ale smoja. Miláčik, ale smola lele. To nevadí, Karči. Smolu si natrieme na chleba a odpálime to. Aha, tu sú. To je ale šťastie. Čo tam bolo? Neviem. To nenatočíme. Vyčkáme na vhodnú chvíľu, kedy už zjazdovka bude uvoľnená. To sa nepoužíš.
keď už ja to... To by si musela prdnúť, tá zem. Už som, presne to mi napadlo. Už je si prdla a my prdneme tiež. A čo vám ukradli? Všechno. Fakt? Hm. No naštěstí jsem o sebe nic neměl. To je ještě lepší hra. Je to tak to. Pojď ještě raz.